Pozdravujem všetkých divákov a poslucháčov po mojej krátkej prestávke, kedy som bol na Ukrajine, na Donbase, robiť reportáž o nemocniciach a pomáhali sme tam budovať jedno humanitárne centrum. Tak sme späť a už je taká tradícia, že v lete je jednou z hlavných tém v zdravotníctve opäť poplach, že nemáme dostatok finančných prostriedkov. Ten poplach je síce permanentný, keďže ihneď po schválení štátneho rozpočtu pre zdravotníctvo všetci kľúčoví stakeholderi hovoria o tom, že ten rozpočet nie je dobrý, že je deficitný a práve o finančných problémoch sa budem dnes rozprávať s riaditeľom zdravotnej poisťovne Unión Jozefom Komom. Jozef, vítaj. Ahoj, dobrý deň. Úrad pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou zverejnil pred dvoma alebo troma dňami správu, v ktorej teda uviedol, aké majú straty jednotlivé zdravotné poisťovne. Strata Uniónu predstavuje približne 11 miliónov eur. Aj samozrejme aj Všeobecná zdravotná poisťovňa a Dôvera sú v strate ešte väčšej, ale to je asi aj kvôli ich veľkosti. Čo táto strata znamená pre zdravotnú poisťovňu Unión, pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a pre pacientov na konci dňa? No, pre poisťovňu Unión v prvom rade znamená, že sa musíme s týmto problémom nejako popasovať a aby sme sa s ním mohli popasovať, najprv musíme pochopiť, ako vznikol. A tento problém vzniká tým, že si štát cez programové rozpočtovanie objednal zdravotnú starostlivosť vo väčšej miere, ako sú zdroje, ktoré zdravotné poisťovne dostávajú a preto je tento problém celotrhový, nie len jednej, druhej alebo tretej poisťovne, ale prakticky všetky tri poisťovne sa boríme s tým, že cez programové rozpočtovanie sa nám deje v niektorých kapitolách, že tie výdavky sú vyššie, ako bolo rozpočtované. A snažíme sa rôznymi ozdravnými opatreniami túto stratu stiahnuť, avšak ten deficit je tento rok tak vysoký, že sami budeme mať problém sa dostať do vyrovnaného rozpočtu. Teda dá sa povedať, že štát si od zdravotných poisťovní príkazom objednal, aby nakúpila viac zdravotnej starostlivosti, ako má alokovaných zdrojov zo zdravotného poistenia a za platbu za poistencov štátu? Áno, aj keď nemyslím si, že to je úmysel, avšak pri nastavení programovej vyhlášky si štát určuje jednotlivé položky zdravotnej starostlivosti. Bude to úmysel alebo diletantstvo? Nevidím tam nejaký iný priestor. Takto. Ja vnímam vôbec programovú vyhlášku, že je veľmi náročné ju splniť. Čiže môžeme tam mať aj ľudí, ktorí budú extrémni experti. Vyberme si 5-6 najšikovnejších ľudí zdravotníctve, čo sa týka štatistiky a prognozovania. Podľa mňa ani tí by neboli schopní na rok a pol dopredu naprojektovať správne, aké budú výdavky na zdravotnú starostlivosť a ešte to rozbíjať na jednotlivé typy zdravotnej starostlivosti a na jednotlivé poisťovne. Čiže už len ten predpoklad, že tu je niekto schopný od stola urobiť tento odhad na rok a pol dopredu, je podľa mňa chybný a z toho pramenia potom tieto problémy, ktoré sa nám posledné 2 roky hlavne dejú. Teda celá programová vyhláška alebo rozpočtová vyhláška, nech to už voláme akokoľvek, teda v princípe znamená, že úradníci na ministerstve, ktorí sa menia asi dosť často, vidíme tie personálne zmeny, a že predpokladáme, že títo úradníci vedia lepšie, aké sú potreby poistného kmeňa jednotlivých zdravotných poisťovní ako samotné zdravotné poisťovne? Tak je to deklarované, že vlastne pomocou tejto vyhlášky si štát môže určovať svoju politiku v zdravotníctve, čo je legitímny. Potrebujeme na to programovú vyhlášku? Ak sa opýtaš priamo mňa, tak nie je to ten najlepší nástroj. Áno, pýtam sa priamo. Nepotrebujem programovú vyhlášku. Ja s tebou v tomto súhlasím, že štát si tu platí zdravotné poisťovne na to, aby tí zamestnávali odborníkov, ktorí pomôžu nasmerovať finančné zdroje tak, aby sme si vedeli čo najefektívnejšie, čiže za čo najmenší peniaz nakúpiť čo najviac zdravotnej starostlivosti. A je podľa mňa potom veľmi nešťastné, keď sa štát snaží mikromanežovať alebo substituovať túto rolu tým, že vydá nejakú vyhlášku a presne potom v nejakom, by som povedal, veľmi skrátenom čase pár ľudí na ministerstve aj teda, ja hovorím, že neprebehajú diskusie aj s nami, aj s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, ale vždy je to v nejakej časovej tiesni, aby títo ľudia boli schopní
teraz urobiť našu robotu, poviem to takto, lepšie. Proste to sa nepodarí. A hlavne to neflexibilné, pretože tu sa očakáva, že rok a pol viem naplánovať dopredu a tým pádom stráca celý náš systém flexibilitu, preto len tie zdravotné poisťovne vedia pri zmene situácie trošku manevrovať s tými zdrojmi, a keď vidia, že niekde je tých zdrojov potrebných viac, tak to vedia relokovať. Ako náhle je raz vyhláška von, vy už s tým neviete nič urobiť. Teda koreňom súčasných strát zdravotných poisťovní sú teda minimálne dve veci. Prvým je zle nastavená programová vyhláška a druhým je nedostatočný rozpočet pre zdravotníctvo? Dá sa povedať, že áno. Ťažko povedať, čo je dostatočný zdroj peňazí, ale ak sa pozrieme na okolité krajiny, tak tie výdavky na zdravotníctve sú vyššie a ak my si dávame ambíciu, že chceme mať to zdravotníctvo porovnateľné s okolitými štátmi... Neviem, akú máme ambíciu. Minimálne sa veľakrát, častokrát porovnáme, ako je to v Česku, ako je to v západných krajinách. Ale o tej ambícii neviem, že vyhrať zlatú medailu na olympiáde o 4 roky. Ja nepoznám, aká je ambícia v zdravotníctve momentálne. Tá stratégia, vízia nebola artikulovaná chyba, čiže každý si ju nastavuje sám a súhlasím, že nemáme jasne povedané, ako chceme, aby to zdravotníctvo vyzeralo. Ja si myslím, že teraz by bolo celkom postačujúce, keďže vidíme, aká je demografia, aby sme si dali ambíciu aspoň udržať to zdravotníctvo v takom stave, ako máme, skonsolidovať sa a potom postupnými krokmi ho zlepšovať. A to je minimálne ako naša ambícia Uniónu, aby sme vedeli dostatočne zabezpečiť zdravotnú starostlivosť minimálne v takej miere, v akej sme ju boli schopní robiť rok, dva dozadu. A hovorím, že ten nárast tých výdavkov a štruktúra nárastu výdavkov, lebo tie výdavky vám môžu rásť z titulu, lebo vznikla nová nemocnica. Ale oni rastú aj z titulu, lebo rastú platy. A tým, že rastú platy, sme nezvýšili kapacitu, sme nezvýšili priepustnosť. Hej. Čiže veľakrát tá štruktúra, že prečo tie výdavky... Hovoríš asi o platovom a vekovom automate? Áno. Hej, že to sú, ja nechcem tu povedať, že to sú zdroje, ktoré pomôžu stabilizovať možno lekárov. Na druhú stranu, bežný občan z toho nemá nejaký benefit, nemá ako keby... Vidíme na dátach, či sme po zavedení platového a vekového automatu akože stúpla výkonnosť nemocnic. Vieme to povedať? Robí sa viac? Nerobí sa viac. Robí sa menej? Robí sa... No to... Na základe dát troch nemocnic, ktoré som videl, ja sa robí menej. Hej, nie je to, nedá sa to paušalizovať. Sú nemocnice, ktoré, ak si zoberieme nejaký referenčný rok 2019, ešte pred covidový, tak sú nemocnice, ktoré áno, robia menej, ako sa robilo vtedy, ale sú nemocnice, ktoré už, by som povedal, výkonnostne idú hore a sú aj pripravené robiť ešte viacej, ale samozrejme potrebujeme na to dodatočné zdroje a tie zatiaľ nemáme. Boli by ste za to, aby sa programová vyhláška úplne zrušila? Ja sa tak spýtam, nech niekto povie, že aká bola pridaná hodnota programovej vyhlášky. Lebo ak sa preukáže nejaká pridaná hodnota, tak podľa mňa môže ostať. Ale ja som zatiaľ... Ja nevidím pridanú hodnotu zatiaľ. Zatiaľ mi nikto nevysvetlil, že aká je pridaná hodnota, na čo sme to zavádzali, lebo... Ja ti môžem... Poviem, pár takých situácií. Hej, prvá retorika bola, že súkromné poisťovne platia menej ako všeobecná zdravotná poisťovňa. A to je cieľ nakúpiť čo najviac zdravotnej starostlivosti, začo najmocnejšie. A preto je všeobecná v strate. Takže sa urobila programová vyhláška, ktorá nám to vyrovnala. Vyriešil sa problém, nevyriešil všeobecná. Kedy sme zaviedli programovú vyhlášku? Takto v tejto forme, ako je to teraz, sú to dva roky, kedy vidíme aj absolútne hodnoty, ale programová vyhláška je tu už dlhšie, ešte predtým, než som nastúpil. Ale vtedy to bolo v takej voľnejšej verzii, kedy sa viac menej určovala štruktúra výdavkov percentuálne. Čiže približne koľko percent by malo ísť do ústavnej zdravotnej starostlivosti, ambulantnej. A bola tam aj... by som povedal, bol tam ponechaný priestor pre poisťovne, čiže bol tam nejaký interval, že vy sa od toho percenta viete odchýliť plus to, minus. To viete aj teraz. Myslím, že o 5%, nie? Teraz nie. Ako v tých hlavných kategóriách, keď si zoberieme ústavná zdravotná starostlivosť ambulant, tak ten interval je nastavený na 0. Čiže ja musím minúť úplne presne. A keď sme si to zobrali teraz
ako keby v priemere, tak 99% výdavkov mám predpísaných programovou vyhláškou, v 1% sa viem odchýliť. Čo je prakticky statistická odchýlka. Ale paradox je, že čím viac sme sprísňovali programovú vyhlášku, tým bola napríklad Všeobecná zdravotná poisťovňa v historicky najvyšších stratách za éry Richarda Strapka. Ak si pamätáme, tak akože nedosahujeme tým zjavne úplne nič. No, veľa vecí sa deje, odkedy je programová vyhláška. Ja som si napríklad pozeral aj mieru dofinancovania, že miera dofinancovania, kým nebola programová vyhláška, bola niekde rádovo do 100 miliónov ročne. Odkedy ju máme, tak minulý rok šlo takmer 200 miliónov, tento rok sa bavíme 250 až 300 miliónov. Že to zavedenie programovej vyhlášky nepomohlo minimálne, čo sa týka redukovania nejakých strát a dlhov. Čo sa reálne stane, ak nedôjde k dofinancovaniu sektora? Lebo zatiaľ to vyzerá tak, že ministerstvo financií nechce veľmi alokovať finančné prostriedky. Čo sa reálne stane, ak neprídu dodatočných 250 až 400 miliónov do sektora? Ak neprídu dodatočné zdroje, tak klasicky vykážeme stratu. My nie sme schopní ani jedna poisťovňa takúto veľkú sekeru zatiahnuť. Hej. Keď si zoberieme, poviem náš príklad, u nás je plánovaná strata, ak sa nič neudeje, 17 miliónov, naše náklady na prevádzku sú 27 miliónov. Čiže aj keby som teraz prepustil polovicu firmy, zrušil ITOE, výdavky a tak ďalej, tak nie som schopný sa dostať ani na nulu. A na zdravotnej starostlivosti tiež nie je veľký manevrovací priestor, kde sa dá šetriť, zmluvy sú už dohodnuté, či už je to ústavná zdravotná starostlivosť a ambulant. Čiže reálne vykážeme stratu a potom sa častokrát prihľada na to, aké máme zostatky na účtoch, čiže ak to teda rozviniem, tak Unión a Dôvera majú dostatočné zostatky, aby sme vedeli tento rok preklenúť, ale pri Všeobecnej zdravotnej poisťovni ten zostatok na účte je tak malý, že táto reálne do konca kalendárneho roka nedá. Takže ona bude technicky zbankrotovaná. Čiže možno hrozí aj nutená správa, uvidíme. Včera bol odvolaný generálny riaditeľ Michal Ďuriš, uvidíme, kto bude novým generálnym riaditeľom a či sa doplní predstavenstvo Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Tak to bude tiež veľmi zaujímavé sledovať. Čiže vy by ste zvládli financovať zdravotnú starostlivosť aj bez dofinancovania z vlastnej rezervy. Krátko dobo, ak to beriem s výhľadom jedného, dvoch rokov, áno, ale samozrejme štruktúrálne to je trošku problém. Prebiehajú nejaké rokovania s ministerstvom zdravotníctva? Rozprávajú sa s vami? Ohľadne situácie? Prebieha, samozrejme. Je veľa diskusí momentálne k tomu, čo sa dá spraviť na to, aby sme vedeli v rámci existujúceho stavu tie výdavky a dostať na želanú úroveň. To je aká? No, naspäť to stiahnuť do 250 až 300 miliónov, tak sa bavíme o želanej. Ináč to je tiež také... Teda, že mali by sme ušetriť 250 až 300 miliónov? To sa dá, len programová vyhláška tomu trochu bráni, nie? No, to je na tom pekné, že keď sa bavíme, že programová vyhláška tu slúži na politiku štátu, tak ak politika štátu je maximalizovať výdavky, tak prečo si potom v programovej vyhláške nastavujeme minima? Hej? Že ak chceme, že nemiňme viac ako 8 miliárd, tak potom prečo si nastavujeme v programovej vyhláške, že minte aspoň 8 miliárd. Hej. Takže my sa vlastne dostávame, že sme mali prikázané, čo sú naše minima. A samozrejme, to zdravotníctvo nie je úplne exaktné. Hej. Tu vznikajú pandémie, tu vznikajú rôzne situácie, kedy tie výdavky objektívne prekročia. A tým pádom nám tam neostávajú žiadne buffere. Nárazníkové zóny, ale buffer je lepší. No, nejaký buffer proste, ktorým viete pracovať. Rezerva? Rezerva? No, môžu byť rezervy. 39. ak sa nemýlim, končia zmluvy medzi Uniónom, Všeobecnou zdravotnou poisťovňou a ambulantným sektorom. Ambulantný sektor bude chcieť jednoznačne navýšenie platieb. Je v momentálnej situácii navýšenie platieb pre ambulant realistické? Nechcel by som predbiehať, sme v diskusiách o tomto, ale môžeme byť otvorení, že v prípade, že nebudú tu nejaké signály na dodatočné financovanie, ten priestor je veľmi malý. Je to už potom samozrejme na účet akcionára a
už keď akcionár si nesie tú stratu so sebou 17 miliónov, ešte ju prehlbovať, ten apetit nie je veľký. Pomohlo by, ak by na čele rezortu stal niekto iný? To ti neviem, Šimón, odpovedať. Rokovania teda prebiehajú s ministerstvom zdravotníctva aj ministerstvom financií a náznaky sú, že bude dofinancovanie, alebo náznaky sú, že nebude dofinancovanie? Tak náznaky sú skôr, že nie. Hej, bavíme sa o tom, že teraz výdavkové limity sú niečo, čo ide nad rámec ministerstva zdravotníctva. My sme sa k ním zaviazali Európskej únie a na to sú viazané prostriedky z plánu obnovy, čiže teraz riskovať to, že nedostaneme peniaze z plánu obnovy, lebo sa prekračujú výdavky, je trošku veľké gamblovanie. Čiže skôr je tá ambícia sa baviť o tom, že nebude dofinancovanie tento rok, proste ministerstvo zdravotníctva a celý sektor musí zvládnuť tú situáciu. Ako... Ale z toho mi vychádza, keď vy to dokážete prežiť a ufinancovať, tak a všeobecná zdravotná poisťovňa nie, tak ja nevidím iný krok, akože selektívne dofinancovanie všeobecnej zdravotnej poisťovne cez zvýšenie vlastného imania. Už sme zvyknutí na kadečo. Ale vychádza to nejak inak? Dá sa to spraviť inak? No, nie, sú len dve cesty. Buď dostaneme cez poistenca štátu, dostaneme ale dostali zdroje všetci? A tým pádom ich dostaneme všetci, alebo hovorím, precedens, ktorý už bol uplatnený, nie raz, ale ktorý všetci teda označujú, že nie je férový. Lebo... Vrátanie ex-riaditeľa Ďuriša, ktorý tu bol, a vrátanie podpredsedu predstavenstva pána Mateja Feketeho, ktorý vypovedal, že oni to nechcú, tak uvidíme, či to stále platí. Hej. No, je to... Kriví to proste to podnikateľské prostredie. My sme všetci v tej istej situácii. Hej. Všetci sme boli pre tou programovou vyhláškou konfrontovaný s tým istým problémom, každý sa s ním nejako pasujeme. Ja chápem, že štát ako akcionár má právo dofinancovať alebo má mať právo investovať, ale potom by nemalo by sa zamieňať to, že ak štát investuje do svojej poisťovne, aby robila nejaký rozvoj, aby si zakúpila aj tie systémy a tak ďalej, to je podľa mňa OK. Ale ak sa tým obchádza prerozdeľovací mechanizmus a nejakým spôsobom poskytujeme viacej zdrojov na nakúpenie tej istej zdravotnej starostlivosti jednej poisťovni, tak to už nie je férové podnikateľské prostredie alebo férové prostredie konkurenčné a jednoznačne to znevýhodňuje ostatné dve poisťovne. Takže proti tomu budeme potom ostro vystupovať, ak sa k takémuto kroku pristúpi. Zhoršuje sa podnikateľské prostredie? Myslím, samozrejme v poistení. Hej, je to extrémne preregulované. Ja keď si to porovnám s klasickým komerčným poistením, tak to je úplne neporovnateľné. Proste tiež je tam Národná banka, tiež sú tam zákony, ktoré platia, ten trh dokáže fungovať zdravo, rozumne a nie je potrebné, aby si teraz ministerstvo, ja neviem, financií nás všetkých zavolalo, že počujte, milé poisťovne, tak v povinne zmluvnom poistení máte straty, takže odteraz ty dvihneš cenu toľko, ty toľko. Proste toto a v tom zdravotníctve mám pocit, že takéto centrálne riadenie teda etatizmus? Je strašne preferované ako liek na finančné problémy, ale nemyslím si, že to je správna cesta. V čom je momentálne trh preregulovaný a ktoré regulácie by sme mali zrušiť ako prvé? No, ak ostaneme pri tomto financovaní, ja sa vrátim k tomu, že ja nevidím úplne pridanú hodnotu programového rozpočtovania. Ak si chce štát nastaviť svoju politiku, ako hovorím, my sme, nie sme a priori proti tomu, čo štát chce. Štát môže legitímne povedať... Nemôžete byť proti, keďže nevieme, čo chcú. Hej, ale proste... Nie je to tak, že my si teraz chceme hrať inú pesničku, nechceme diskutovať. Proste ako náhle sa povie, že štátne nemocnice sú dôležité a dáme si na stôl prečo, tak nepotrebujeme programovú vyhlášku na to, aby sme sa vedeli orientovať na to, že to som nepočul, že prečo sú dôležité. Tak máš
ako koncové nemocnice, samozrejme vieme, že... Ale to, že prečo musia byť štát, to som ešte nikto mi nevysvetlil, že prečo. Dobre, nemusí to byť vlastnícka štruktúra štátna, ale keď sa označí niekoľko nemocníc ako koncových, že sú potrebné, aby bola zabezpečená komplexná zdravotná starostlivosť aj pre tie najnáročnejšie prípady, tak rozumieme, a preto sme veľmi participatívni, keď sa bavíme o OSN-kách a tak ďalej, čiže tie poisťovne nie sú ako keby takými solo hráčmi, oni s tým ministerstvom komunikujú aj o politike štátu a sme veľakrát nápomocní, súdržní, dávame podklady a snažíme sa napomáhať tým reformám, aby prechádzali, aj keď sú tam rôzne nástrahy alebo nedokonalosti. Takže dá sa to robiť aj ináč a programová vyhláška mi príde len vyslovene diktovanie smerovania peňazí. Hovorím, keby to aspoň ukázalo nejaký pozitívny efekt, tak poviem, že som sa mýlil a má to nejaký zmysel. Avšak nemám pocit, že tie problémy, ktoré boli označené, že štátne nemocnice sú v strate, že všeobecná poisťovňa je v strate kvôli nejakému cherry pickingu, že by pominuli proste. A tie problémy sú ešte hĺbšie, ako boli predtým. Táto kríza nedofinancovanie môže byť za istých okolností zrejme aj príležitosťou. Na to by bola potrebná nejaká politická odvaha. Nie skôr cestou namiesto dofinancovania pozrieť sa na to, či si vlastne môžeme dovoliť hradiť všetku zdravotnú starostlivosť z verejného zdravotného poistenia? Tak samozrejme, ako náhle si povieme, že máme limitované zdroje. Vždy máme limitované zdroje. No, ale doteraz sme si nepripustili, že si za tie zdroje nemôžeme možno kúpiť, koľko si myslíme, že si môžeme kúpiť. Všetci si to pripustili, dokonca si všetci to vedia. Ale verejne. Na všetkých konferenciách sa na tom že shodnú, áno. Všetci, ktorí tam sedia. Áno, ja si v parlamente sa potom... My si všetci takto pekne povieme, ale potom presne príde moment, kedy treba nastaviť tú programové rozpočtovanie, kedy si treba sadnúť za rokovací stôl a vtedy sa nikto netvári, že tak teraz nechcem, aby toto príklad mu uvádzam, hej, že tak kúpele nebudú súčasťou, alebo nejaká časť zdravotnej starostlivosti bude čiastočne hradená. Hej, alebo nehradená. Alebo nehradená vôbec. Po prípade bavíme sa o viac zdrojovom financovaní, potrebujeme riešiť aj nadspotrebu zdravotnej starostlivosti, tak ak sa bavíme o efektivite, má zmysel proste participácia poistenca alebo pacienta v rozumnej miere samozrejme. A to hovorím, toto sú veci, ktoré na našich konferenciách odznejú, všetci sa zhodneme, že sú prínosné. A ja rozumiem, že dať to do života nie je jednoduché, je to politicky nepopulárne. Ja však to viem, vládarujú aj nepopulárne kroky, však prepustiajú Kováčika, kadečo, nie je až tak populárne. A odhodlajú sa, ale tu sa asi veľmi neodhodlajú. Z dlhodobej perspektívne vyhneme sa práve tomu, aby sme zaviedli nárok pacienta a to, ktorá liečba bude hradená, nehradená a čiastočne hradená. Alebo v opačnom prípade budem robiť s tebou alebo s niekým každý rok podcast niekedy v auguste, septembri o tom, že zdravotné poisťovne sú v strate a že potrebujeme dofinancovanie. Lebo keď si spomenieme na minulý rok, tak to bola obdobná situácia a rovnako v sektore chýbali peniaze, nemyslím, že to bolo okolo 200 miliónov dofinancovania. 198 to bolo na konci. Tak, no, bavíme sa desne pod 200 miliónov. Hej. Ale že táto diskusia sa opakuje stále. Že každý rok budem robiť tieto podcasty, čo mňa to baví, mňa to nevadí. Hej, ale ono, možno aj keď urobíme hoď také pozitívne kroky, tak stále budeme mať túto debatu. Hej, lebo vždy sa dá ísť ešte ďalej. Ak sa pozerá akcionár Achmea na situáciu na Slovensku? Rozumejú tomu, čo sa tu deje? Takto, náš akcionár vstupoval na tento trh, keď boli tie systémy veľmi podobné. Keď pán Zajac zaviedol reformu a kedy bolo uvažované, že rola štátu je nastaviť nejaké pravidlá mantinely, rola regulátora je sledovať, či tieto pravidlá sa dodržujú, poisťovne nakupujú zdravotnú starostlivosť, poskytovateľia poskytujú zdravotnú starostlivosť a každý segment si robí tú svoju robotu najlepšie, ako vie. A to bol nejaký začiatok. A od tohto momentu sa v Holandsku tento systém precizuje. Nie všetky veci fungujú dobre, niečo sa... A u nás sa przní. U nás sme sa vybrali tým smerom, že rozmýšľame, je toto naozaj to najlepšie, ale nikto nezmení jadro,
fungovania, čiže máme tu poisťovne, máme tu poskytovateľov, máme tu regulátora, ale ako hovorím, celé to rozhodovanie sa centralizuje. Čiže napriek tomu, že tu máme poisťovne, aj tak sa potom všetci stretávame niekde na ministerstve a bavíme sa o tom, že ako financovanie by malo byť doľava doprava. A to je také neštandardné, že my vlastne vytvárame centralizovaný systém v tomto trhovom prostredí. No a je pravdou, že akcionár to nie úplne tomu rozumie. A takto. My si chceme robiť poctivo svoju robotu, na čo tu sme. Hej. Sme tu na to, aby sme kupovali efektívne zdravotnú starostlivosť. Pokiaľ stále budeme schopní si robiť svoju robotu, tak akcionár prekusne všetko naokolo. Ale ako náhle sa dostávame do situácie, kedy nám je už bránené si robiť svoju robotu a navyše za chyby iných ľudí má ako keby doplácať akcionár. Ak sa nastaví, poviem, programové rozpočtovanie a je v ňom chyba, povedzme si, že môže sa stať, že niekto to naráta zle a teraz vznikne z toho účet, vymyslím si 17 miliónov, a teraz akcionár sa pýta, prečo ja to mám platiť. Hej, nie je to vinou môjho manažmentu, ale už sa stávam príliš závislý na rozhodnutia iných subjektoch. Tak toto je prostredie, kde ten akcionár nechce ako pôsobiť. Hej, nie je to už, či ak sa bavíme o podnikateľskom prostredí, tak z tohto pohľadu sa to zhoršuje. A nie je to vnímané pozitívne. A nemá teraz ten akcionár hneď... Takto, verme to tak, že zdravotné systémy sú pod tlakom všade v Európe, aj na západe. Čiže nemôžeme sa... A je potrebná reforma. Reformujú sa tie systémy a pritom sa dejú chyby. Čiže tomu akcionárovi, on nie je teraz nastavený, že každý rok bude všetko v poriadku a jasné a tak ďalej. Čiže nejaké straty, ktoré vzniknú z titulu toho, že sa niečo transformuje a nepodarilo sa, doladí sa to a urobí sa to férovejšie, je podľa mňa pripravený skúsnuť. Ale ako náhle to naberie nejaký kurz systematického zneužívania systému, hej, a to je presne, ak sa začnú potom vytvárať podmienky, ktoré sú takmer nesplniteľné pre tie poisťovania, aby to vedeli zafinancovať a neférovo sa potom dolievajú peniaze z boku, aby to ustala štátna, dajme tomu, tak to už... je ťažko pochopiteľné a na takom... Môže to mať konsekvencie? No môže. Aké? No ako náhle vytvárame neférové prostredie a tým pádom hovorím, tá programová vyhláška je vydaná nejako v rozpore s tým, na čo ten štát mal a je to jasné, lebo povedzme si takto, že my máme svoj obraz o tom, čo si môžeme dovoliť a my dávame svoje pripomienky na začiatku roka a keď tieto pripomienky sú ignorované, tak samozrejme vie sa akcionár brániť aj súdnou cestou. Nie je to tak, aby sme sa rozumeli, nie je cieľom sa ísť hneď súdiť a hneď hádať. Hej, no, nevyučuje to. Hej, ako náhle niekto systematicky začne pristupovať k nejakým krokom, tak už potom je na mieste brániť svoje záujmy. Posledné dve otázky. Tvoj tip. Bude dofinancovanie alebo nie? Už si v sektore dole, tak máš to aj pocitovo navnímané. Tak to vždy. Doteraz vždy nejakej forme dodatočné zdroje našli. My sa teraz bavíme, že ešte stále za ekonomický neaktívnu časť obyvateľstva poisťovne nevidie na príjmovej stránke toľko peniazy, koľko by malo. Tu napríklad ministerstvo financií povedalo, že áno, tieto peniaze, ak sa preukáže, že za poistencu štátu... Sme zaplatili reálne menej? Ešte zatiaľ štát, poviem, ministerstvo financií zaplatilo za poistencu štátu menej, ako sa odhadovalo. Ono sa, podľa ministerstva financií, to sa ešte dobehne, pretože nie je menej nezamestnaných, nie je menej dôchodcov a tak ďalej. Čiže tým pádom tie fundamenty sú také, že by nemalo dojsť k tomu, že bude menej zdrojov, ale zatiaľ to z čísel nejako vychádza. Ale minimálne tam vieme, že nejaké zdroje určite ministerstvo financií poskytne. Hovoríme o desiatkách miliónov? Hovoríme o desiatkách miliónov. A čiže v nejakej forme podľa mňa dofinancovanie dojde, ale môj pocit je, že tento rok to asi nebude až
v takom objeme, aby to úplne vykrylo straty. Nemali by sme sa v auguste baviť už o budúcoročnom štátnom rozpočte? Mali. To je také, že zaujímavé, že už je pol roka a tuším v oktobri musí ísť štátny rozpočet na prerokovanie do parlamentu, že už to má byť hotové a tam ešte vôbec nie sme. A ja si ani nepamätám rok v sektore, kedy by sme sa v auguste, v septembri začali rozprávať o rozvoji, o tom, čo sa ide spraviť zdravotníctva, aby sme vedeli plus minus pomerne presne, že aké máme finančné prostriedky na rok 2025. My ešte bežne v decembri riešime rozpočet 2024. Hej, možno na našej úrovni ešte sa o tom nebavíme, ale poviem takto, v rámci poisťovne my už plánujeme nasledujúce roky. Ja musím povedať, že máme aj zo strany ministerstva zdravotníctva požiadavky, aby sme predložili naše nejaké očakávané plány na 25 až 27. Čiže už minimálne tá fáza zberu informácií a vstupov začína prebiehať, čo je o trošku skôr, ako to bolo po minulé roky. Ale uvidíme, či to ministerstvo aj udrží to tempo. Ja napríklad veľmi kvitujem, že teraz máme aj tú rozpočtovú radu. Je to predsa nejaká platforma, kde sa stretávajú aj poisťovne, aj ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo financií. Najbližšie mali by to byť aj zástupcovia poskytovateľov. Čiže tam už si presne ladíme, aké sú východiská a s čím do toho rozpočtu nasledujúcich rokov ísť. Takže ja pevne verím, že toto bude tá platforma, ktorá pomôže tomu, aby sme mali tie debaty o hodne včasnejšie, ako sme ich mali po minulé dva roky. Jozef Koma, ďakujem, že si prišiel. Ďakujem, Maja. Pekný deň ešte.